keď som ako slúžil ako vojak v Příbrami, tak tam bol ako štábny voz pre ministra národnej obrany alebo nejakého nášega štábu. A to bolo prakticky auto robené na podvozku 805, alebo tedy sa mi zdalo, že tie 805, lebo tedy už behali 805 vlastne, my sme už mali. No a to malo plachtový vršek, malo to predok taký dosť hranatý, plechový len. Palubná, všetko bolo ako 805, motor tam neviem presne, či to bol 8-čkový alebo 805-kový, len viem, že to bolo jedným karburátorom robené, zapancierované boky, dve sedadlá vpredu. Kvázi to už sa tak nepamätám presne, ale bolo zhruba tie ako 805 alebo z nejakého osobného. Vzadu bola vyklapacia doska, kde sa dali rozložiť mapy a za tým boli ešte ďalšie dve sedadlá, taký malý bufetík, lebo také, čo si tam